Čaute ľudia, zdravím na Kelis. Dneska vám chcem povedať, že som si vytvoril nový kanál. No a nahrávame si standu 2 a vidíte, mám 29 level. Som vám chcel dneska predstaviť taký môj účet, potom si zahrať nejaké hry a tak ďalej. A ľudia, medzi tým nech sa na to pustíme, keď som nový. No tak dajte like a odber zvonček a za 50 odobrateľov sa odhalím. Takže tak, ľudia, ideme si dať jednu hru, 2v2, potom pôjdeme defus a tak. Takže ideme, ideme counter, pištolky. Aha, jak som sa zlákol. Daj! Úplne zle som to nahral. Toto ste nemali všimnúť, môj zabudť presne tú scénu. A ok, trošku som sa vypol, ale už sme dvaja. Tu by mal byť niekde. Ota. Ani som raz nepoužil granát. Tam je. Počkaj, to že príde stadiel. Yes! Mám jeden kill ako... A mám jeden kill. Oh my god! Yes! Lava. Kúkajte, aký mám skin anime. Ah! Yes! Dobrá. 6 Taká. Yes! Tak mi to lagovalo, sorry. Potom pôjdeme si zahrať potom si pôjdeme zahrať už iba Jazbel 2v2 a konec. Ako fakt, že na Star Treku mi ukazujú čísla, to som si všimol, ale ľudia, tí, čo si to nevšimli, tak sorry. Yes, obidvoch. Knajfek. What the hell, ale ja som letol. Videli ste to? Slabé sú proste. A? Zabilo. A si tam kúpiš samuraj? Som pekný hodil. Keby som mal samuraj, tak... Ja som ale... OK. Yes. Vyhrali sme oko. OK, bro. Máme 11 kill. Still grip? What? What the hell? Ja som dostal takú zbraník. Chcem vám pripomenúť, že zajtra bude nové videjko, ale už až pravú chceš, alebo čo. Takže napíšte mi do komentáru, čo by ste chceli, alebo ja si to vymyslím. Takže ľudia, dajte like, odber zvonček a čus!